Čiže to? Tak toto nezahrám. Toto určite nezahrám, ale určite si zahráme tie najväčšie hity a videohity minulého storočia. Už tento piatok, koľka to je? Sam určite je 4. Ja to nebudem zase prerábať a predráčať. Takže 4. decembra 2015 si zapíšte za uši a do svojich denníkov, pretože tento dátum sa zapíše do histórie. My sa vraciame do Považskej Bystrice, do bývalého klubu Majestic, ktorý od tohto piatku bude prepisovať históriu a začne sa písať nová éra live klubu Považskej Bystrici. Ja sa tak teším. Dúfam, že prídeš, pretože možno príde aj Mikuláš. Navyše, Vianoce sú na ruby, pozrite sa. Trošku sa nám zozemilo. Krtko, trtko príde tiež. Budeme rozdávať tatranský čaj už tradične. Spomínam na tie najlepšie videohity minulého storočia. Možno príde aj Jimi Hendrix. Hlavne sa budeme baviť, fotiť, máme nových fotografov, tí vám budú robiť fotky zadarmo. Možno aj iné veci vám budú robiť zadarmo, ale to nechcem ani vidieť ani počuť. Čo robíme pravidelne, Samko? Súťažiť budeme, súťažiť o najlepšieho retro tanečníka, najlepšie retro kostým. A keďže sa blížia Vianoce, donesme aj darčeky. Ahoj, piatok!